Mám tu dvoch hostí. Ej, tu je špeciálny, viete? Tu je ten deň, no. Skúsime, za minútu nám začína Summer Event a skúsime získať Kiwiho. Alebo si skúsime dať tu. Ja sa volám Kšimen a hráme Grove Garden. Budem natáčať tento rok viacej, lebo mám viacej času. A preto začal Grove Garden, bo mi dačo haproval mikrofón. A nie, Kubo dačo. Kubo dačo tiež, aby dostal to. To je panájka. Preto som nenatáčal tak dlho, lebo som nemal času a mi haproval mikrofón. Som vlastne musel si kúpiť nový mobil. A keď chcete, to dáme súťaž počkajte. Keď chcete, to dáme súťaž o kraba, alebo o toho, jak sa volá. Dáme súťaž i o toto. Jak sa... Môžeme i o Kiwiho, proste dám súťaž ešte i o hnedú myš, aj o i mám dvoch pavov, tam môžeme dať i o nich súťaž, keď chcete. Hej. Dva. Ale dáme prvých 6 dáme. Kto napíše prvý, sa dostane Kiwiho, okrem Víra Jakuba. Kiwiho a potom to ďalšie bude, druhé miesto bude to ten, jak sa volá, Ješko. Tretie miesto bude, jak sa volá,
Mm, Tretie miesto. Toto Pau a čo sme dávali? Ešte o čo sme dávali? A ešte no, tretie miesto dostane Pavol a štvrté miesto, ešte 6 miesto, štvrté miesto dostane, čo sa, neviem sa povedať. Dostane bro hnedú myš. Štvrté miesto dostane hnedú myš a piaté miesto dostane kraba. Proste, no, 500 tých, keď chcete, to napíšte. 5, 500 tých môžete vyhrať. Prvý 5 dostane niečo. A to tí, čo neboli, tak tiež môžu niečo dostať i možno gifnem niečo. A napíšte meno alebo svoj Instagram, keď máte, alebo Messenger a ja vám potom odpíšem. Dobre, som by nemohol. Juraj. Tak, keď chcete, môžem s vami zahrať niečo. A keď chcete, to môžeme zahrať s tými imbecilami. Ale keď chcete, tam môžem niečo giftnúť, napríklad toto kokosy, tieto kokosy, alebo keď chcete toto. Takže máme Legendary, toto, jak sa volá. Legendary Rewards. Keď napíšete, keď čo chcete, tam môžem dať. Okrem mojich najzácnejších vecí. Musíte sa a keď musíte napísať svoje meno na Instagram a ja sa s vami potom dohodnem. To tí prví 5. A to tí, čo neboli z prvých 5, tak môžem tiež napíšte svoje meno z Instagramu alebo z hocičoho, čo sa tam dopísať, že si mám dať. Ale oni napíšu toto, jak sa Instagram a ja ich potom, jak sa volá, ich
vyberem a to tých korunky. Vrátim. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Takže proste takto to pôjde ďalej. Môžem hoci čo dať súťaž, keď chcete. Chlapci, vám asi napruje mikrofón, bo vás zničujem do kedy. Proste keď chcete, vám hoci čo zrobím súťaž. A Moonmelon sme dostali, dal tam dačo Kubo? Sme dostali to, ten Moonmelon. Ideme si odpustiť peky. I ja som dostal. Oj, vindikár. Teraz dobre. Aj, why? O, celkom dobre. Dobre. Takže toto video končiť. S vami sa lúči Xirman.